Ahoj YouTube. Je fakt divný pocit sa natáčať. Chcel by som robiť také krátšie YouTubeové videá, kde hovorím o všelijakých témach. Ja som si k tomu sadol, že si napíšem nejaký skript a úplne prázdna hlava. As I like to do it, from the top, from the head, I speak. Dneska by som chcel hovoriť o takej téme romantizácia vzťahov alebo romantické fantázie. A pointa je, že keď sa nemáš úplne dobre alebo sa máš osamelo, nájdeš si nejakú osobu v tvojom živote a povieš si, že tento človek sa mi páči, s týmto človekom chce mať vzťah, takto sa na neho zameriaš. V niektorých prípadoch si týmto človekom posadnutý, si závislý na komunikácii s tým človekom. A myslím, že toto není správny prístup ku životu a aj poviem prečo, že čo je alternatíva. Dôvod prečo je, že toto chovanie človeka postupne zničí alebo má potenciál postupne človeka zničiť. Lebo väčšinou, keď niekto si robí takéto romantické fantázie, tak to je potom forcing of the relationship. Samozrejme, vzťah na silu nefunguje, to sa musí stať prirodzene a potom teda ten človek s týmito fantáziami vždycky vyjde so zlou náladou, so sklamaním, odmietnutím a nikam to vlastne nevedie. Dá sa povedať, že ale že keď to budem robiť dostatočne veľakrát, tak sa mi to podarí, hej, ale pointa je, že to, čo si myslíš, že chceš, ty naozaj nechceš, respektíve ti to nespraví dobre, nepomôže ti to, nezlepší ti to život, whatever. Ty, keď si v tejto situácii, tak sa chytíš tohto človeka alebo tejto fantázie a že keď teraz to nastane, alebo keď budem spolu s tým človekom, tak všetko bude fajn, budem šťastný. Tento mindset je, nechcem povedať, že outright chybný, ale proste nachádza sa tam nejaká chyba. Toto ma naučila jedna moja dobrá kamarátka. Ty si nemôžeš povedať, že teraz ja sa nemám dobre, ale keď toto sa stane, alebo keď budem tam, v tom čase, tak vtedy mi bude dobre. To tak proste nefunguje. Ty sa musíš naučiť mať sa fajn v tom mieste, v ktorom práve si a že čo s tým urobíme. Keď si povieš, že áno, že keď budem s týmto človekom, keď sa mi podarí tento môj crush obsession, tak budem šťastný a to vôbec není takto. Actually není to, čo ty potrebuješ. Ten ďalší vzťah není to, čo ty potrebuješ. Aby som urobil paralelu, aby to bolo viacej pochopiteľné. Ja som mal, že nemám robotu a keď si oženiem brigádu, tak všetko bude fajn, hej. Mal som brigádu a stále som nebol happy, hej. Akože I felt like shit. A tak to je s hocičím. Že áno, že keď dojdem na tú dovolenku, tak už budem šťastný. Keď kúpim to nové auto, tak budem šťastný. To isté je to aj s tou romantikou. To sú dôvody v podstate. Teraz, že alternatíva k tomuto je, nie som nejaký múdrc alebo niečo, ja len sa snažím odporúčať zo skúseností, hej. Keď sa človek ocitne v tom, že zase si vymyslel nejakú romantickú fantáziu, najlepšie je si povedať, že OK, fuck that shit. Povedať si, nikdy sa to nestane, nepodarí sa mi to, ten človek ma nechce. Čo ja môžem robiť so svojím životom ako individuál? Ja tu gestikulujem divoko. Proste čo ja viem robiť ako individuál vo svojom živote? Rozvíjať nejaké hobbies, budovať si platonické vzťahy. Často ľudia hľadajú tie vzťahy z osamelosti, ale to tak nefunguje. To ti neopraví osamelosť. Bonus points, môžeš sa cítiť osamelý aj keď si vo vzťahu, ak to nie je dobrý vzťah. Hoci kto takéto veci mal, kto vie, o čom hovorím, si robíš tú fantáziu, jak ju máš, ty vlastne deep down si uvedomuješ, že to není správne, že to ti nepomôže, to nebudeš šťastný, ale takto sa toho držíš, tesne sa toho držíš, lebo proste bojíš sa pustiť, ale ty sa musíš pustiť a musíš sa potopiť hlavou napred do života, výjsť z komfortnej zóny, proste keď ťa bolí byť osamelý, tak treba prijať tú bolesť, netreba ju potláčať. A po druhé, pracovať na rozvíjaní kamarátstiev, rodinných vzťahov, ale otázka je potom že kedy je ten správny čas na vzťah, keď nie je v takejto situácii. A odpoveď je taká, to mi povedal jeden kamarát veľmi laický, že vyjebať sa na ženy. Ja skorej preferujem výraz, že zamerať sa na seba, ale je to vlastne to isté. Prestať proste naháňať tieto romantické fantázie a zamerať sa na seba, na svoje záujmy, svoje hobby. Fakt bojovať a nájsť ako individuál nejaký vnútorný kľud, vnútorný pokoj, aby som hovoril po slovensky. A potom, keď sa ti to podarí, tak väčšinou niekto ti vojde do toho života, s ktorým to proste dáva zmysel, s kým to funguje. Ale nie je to tak, že ty si, že musím byť s tým človekom, chápeš? Ale je to, že hej, že tento človek je fajn, funguje to s ním, OK.
Také merítko pre zdravý vzťah a zdravý, uspokojujúci život je, že predstav si, že teraz v tom vzťahu, v ktorom si, kebyže nikdy nespoznáš toho človeka, kebyže si proste single momentálne, si nikdy nemal ten vzťah, čo máš teraz, že či by si bol happy. Ak je odpoveď nie, tak je tam asi problém. Samozrejme, my ľudia sme stavaní na vzťahy, sme happy vo vzťahu, ale musíme si vedieť vystačiť aj sami. Bye bye.